Šamorín, cítime sa dobre? Tak to je super, lebo aj my. Tak budeme udržiavať tempo a ideme ďalej. Zostaneme spolu. A udržiavame tempo. Can't we stay together? Why you think that is better? Now I'm just standing, trying to reach your hand. We'll love you forever. Please don't tell me never. How can you leave me? I can't understand. V Šamoríne teda, v Omlej parku, Maduár si zaspomína na pesničky, ktoré nám sa páčili, keď sme boli mladí. V Rimavskej Sobote, Rima som Batba. Keď si budete pamätať, môžete sa k nám pridať a celý tento amfiteáter si môže spolu s nami zaspievať. Ja verím, že to zvládneme. A dáme to tak aj rokovejšie trošku, nech to tu žije. Poďme na to. Poďme. Výťah opäť nechodí, tak zoletli nás poschodí. Zostávam mi znovu po svojich. Pamätáme? Na skorom časy šramotí, na neon kde tu nesvietí. Ešte, že sa po tme nebojí. Poschodok, poznávam poschodia, poznám poschodok, pozvutok, čo? Poschodok, poznávam poschodia, poznám poschodok, pozvutok, čo? Reklamu na tikotne sa nedávajú, každý z nás pozornie, len čo zbadajú. Reklama na tiko, ten súčasný hit, krásnym tikom z dovozu naplňte svoj byt. Ruka bez a ideme a môžete ho zohnať len pod rukou. Nádherné ticho hôr, Nikolaj, poď. Výberové ticho so zárukou, čo? Nepočujem. Môžete ho zohnať len pod rukou. Nádherné ticho hôr, výberové ticho so zárukou, čo? Poď. Ale koľko spevákov sa tu našlo v Šamoríne. OK, tak si zaspievame. My vám predspievame, vy idete po nás. Je to jednoduché, ale nech to znie. Poďme na to. Heho, a vy? Slabé. Heho, a vy? Lepšie? Hej, a? Všetci? Hej, a? Ešte pridaj. A? Hej. Aj. OK, tak skúsme niečo také. Maňo, joj. Poďte s nami. Maňo, joj. A idete s nami. Maňo. Ešte poď. Maňo. A posledný. Maňo. Taký Maňo tu ešte nebol. Potles pre vás.